Takže čože moje meno je Tyklo, vítajte pri druhom dieli z Minecraftu. Ideme si zahrať minihru, že Down, hrám ju prvýkrát v živote. Tak sa mi nesmejte. Môžem sa na túto hru mega moc sústrediť, viem, že to mi dá coiny. 128 coinu, ty vole, už sme bohatí určite. Ale aby som sa mohol prihnať, tak ja neviem. Čo mám potom to robiť? Hej, čo? Čo sa stalo? Proč minus 5 gemu, ha? Kam to je rakovina? Pohode, pohode. Mne to neskočilo. Chápete, že mne to neskočilo? Ideme z ináčej strany. To vypadá bezpečne. Dobre, v pohode. Tak. On už je úplne dole zadak. Ty on už je na 67. bloku. Ja mám iba 265 coinu, to není zlé, to není úplne najhoršie. Videl som aj horších. Takže z toho redstone som dostal 6 srdiečok. Prežijem. Pohoda. 50, easy. Easy game, easy play. Mám jump 2, takže to mi bude úplne asi k hovnu. Oj. Pohode, tam sú dve. Kamo. Ne, co si robíš srandu, fakt? Chvíľku predtým? Kamo, toto ne. Sa nestalo naozaj. Ideme ďalšie. Neviem, či by ste chceli, ako vidím, ako ja hrám PvPčko, ale ako... Skoč, ja ťa chcem zabiť. Karma, toto bola karma, lebo som ho chcel zabiť. Hej. Čo? Ja som ho nemohol hitnúť, ty vole. Už ma to sere. Normálne mám rage. Ja som nikam neskočil. What the fuck? Buglo sa mi to, som si to mal vidieť, že sa mi to buglo, toto je ty vole server jak hovado. Buguje sa to. Úplne ako... Ja som bol úplne na konci videl, zas ten zadak je úplne dole, what the fuck. To je nejaký hacker. Normálne asi sa jem nejaké huzúny Apex, ty vole. A... Budem hrať s cheatami. Toto nie je normálne, aby niekto takto... hral. Normálne toto je... Ja mu dám ban, napíšem na server. Že... Dobre, v pohode už není. Zomrel. Tu. OK, zatiaľ žije. Čo? Jak to, že už konec? Akože už sa ide hrať, koľko mám? 565, sú tam dve pečky, takže to je úplne v pohode, ne? To je v pohode peniaz mám. Kúpim si full iron. Vidie mi to na XPčka. V pohode, ne? Jako?
Jak dlho mám na toto? Poďde, je jednotka, poď. Poď. Tak, tak. Máme všetko, čo potrebujeme. Tak. Máme 15 peniaz a tu už si nič asi nekúpime. Neviem, prečo, fakt neviem, prečo som dal ten render distance. Tak málo. Tak, poďa. Ideme na parku. Koľko coinu by žval? Pozdravte. To čo je za mapu? Pohode, kamoško. Nevšimol si ma, okej. Viem, že sa to strašne kúše. V pohode. Dobre, tak, keď sa mi to páčilo, like, comment, subscribe a majte sa. Jo.